Ahojte, ja som Denisa a teraz vám idem odpovedať na vaše komenty, na vaše dotazy, na vaše otázky. Jednoducho idem urobiť také malé interview. Tak ti pýtaj sa. Súdiac podľa toho videa asi piješ veľa energetiakov. Ja energetiaky nepijem vôbec, jedine Pepsi-Colu a to aj není energetiak. Aj tu si tam iba občas a málo, zriedenú s vodou. Čiže odpoveď znie nie. Akú kozmetiku používaš? No, ja sa moc nelíčim, ale používam Eucerin. Aj to mydielko, tekuté, čo aj tú tyčinku. A ešte používam jeden púder, ale to neviem presne, aká je to značka. Máš nejaké poruchy? Nejaké poruchy? Čo ja viem? To je veľmi diskrétna a súkromná otázka. Možno trochu z rečou, lebo mám vpredu zuby. Možno aj takú poruchu normálneho vnímania, lebo sa v kuse smejem. V kuse. Máš radšej mamu alebo ocina? Momentálne v tomto období asi ocina, ale to je iba tak ako kedy, lebo mama je teraz chorá a vôbec s ňou teraz nemôžeme moc kecať. Ona mi len také gestá naznačuje a to mi dosť ľaze na nervy, ale podľa toho, ako som naladená, podľa toho, ako sa kto správa. Na aké známky sa učíš? No, na jednotky. Vyzerá to, že aj na dvojky, ale nakoniec sa to opravilo na jednotky. Na jednotky, dvojky. Páči sa ti tvoj výzor? No čo, ja viem, akože páči na zo pár detailov. Zuby, napríklad. Okuliare mi podľa mňa celkom aj ladia. Nevyzerám v tých okuliároch ako mutant. Ak hej, tak to je kvôli tým zubom. Mama mi teraz hustí do hlavy veci, že priberám a ešte neviem čo, tak čo ja viem. Ale celkovo nemôžem za to, aká som sa narodila. A na tie zuby, lebo dobre, kvôli cumlíku mám taký, že som dlho cmúľala cumlík. Myslíš, že máš najlepší blog na svete? Na svete nie, i keď nič nie je nemožné. Ale určite najhorší blog nemám. Chodíš k Lady Vanilka? To je taký blog. No priznám sa, moc som nechodila, teraz ma to chytlo, teraz týchto posledných pár dní. Koľko vážiš a meriaš? No vážim tak niečo cez 40 kg, čo som sa naposledy vážila a meriam niečo tak cez 150 cm. Čo chceš na blogu dosiahnuť? Tak chcem byť čo najlepší blog na blogu a možno aj na internete, ale to sa mi asi nepodarí. Ale nikdy nehovorím nikdy. Máš súrodencov? Nie. Som jedináč. V škole sa s tebou bavia kamaráti, alebo ťa odsudzujú? No toto je také ťažké, lebo ja moc do školy nechodím. Mám také jednoducho mám iné vyučovanie. Nie som tam všetky hodiny a niektoré hodiny tam ani nie som. To znamená, že skôr sa budú kamarátiť s niekým, kto je tam častejšie. Ale že by ma odsudzovali, to ne. Hovorili ti už, že sa divne smieš? Jo, rodičia napríklad. Prečo si taká šľahnutá? Prečo každý musí byť nejaký? A keď má niekto ten názor, nech si to myslí. Ale naozaj by až tak nemal nadávať. Toto ešte celkom v porovnaní s ostatnými komentmi. Máš rada módu? Jo, móda je celkom super, i keď mama väčšinou vyberá oblečko. Akú sladkosť máš najradšej? Tých sladkostí je dosť veľa, ktorých mám najradšej, to sa nedá povedať. Ale hrozienka moc v láske nemám. A také tie sušené ovocia tak. Ale
či je to oplatka, či je to čokoláda, ja v podstate zjem všetko. Skoro všetko sladké. Zmeníš niekedy dizajn? Jo, pred chvíľou som si menila, ale chápem, že tento komentár bol písaný pred tou zmenou. A vtedy som naozaj mala ten dizajn dlho. Cítiš sa hezká? Čo ja viem, keď si predstavím, že vyzerám inak, tak aj celkom hej, ale keď čujem, že či takto sa cítim pekná. Myslíš, že sa klukom líbiš? No... Asi, ja neviem, čo si chlapci myslia. A možno áno, možno nie, to je individuálne. Chcela by si vzít šepce za manžela? To čo je za otázka? To kto tam napísal? Nie, on už má Alsvetku. A navyše na neho nemá. Kupuješ si značkové oblečenie? Mama mi kupuje značkové oblečenie. Co říkáš na môj blog? Líbí sa ti? Sorry, to kto písal? Aká adresa blogu? Celebrate True v Pavlovi. Áno, celkom dobrý blog. Sme SBčka. Strašne veľká aktivita. Niektoré veci tam sú o móde a ja sa moc až tak nelíčim, no. Ale je celkom, dnes je superový blog. Moje SBčko. Tvoj názor na Paris Hilton. Čo ja viem? Neviem, čo je v skutočnosti taká namyslená, ako o nej všetci hovoria. Ale toho dokázal teda hodne. Aj celkom dobre spieva. To je všetko. Dobre, stop to, tak teda